Ahojte, v tomto videu vám ukážem, ako preniesť Fortnite účet z PS5 na PC. Najprv otvoríme Epic Games na počítači. Otvorte prehliadač, napríklad Chrome, a vyhľadajte Epic Games. Kliknite na výsledok a dostanete sa na túto stránku. Teraz sa prihláste. Uvidíte obrázok s osobou. Kliknite naň a budete presmerovaní. Tu vidíte možnosť prihlásiť sa cez PlayStation. Kliknite a budete presmerovaní na stránku Sony. Zadajte e-mail a heslo k vášmu Sony účtu. Potom sa môže zobraziť upozornenie. Znamená to, že ste prihlásení, no nemáte Epic Games účet. Vyplňte formulár a kliknite na pokračovať. Je však tiež možné, že to bude fungovať priamo u vás. To znamená, že máte účet Epic Games a pri hraní na PC s ním nebudete mať žiadne problémy. Po prihlásení stačí kliknúť na tlačidlo Stiahnuť a nainštalovať Epic Games Launcher. Stiahne sa sem a potom ho vyplníte. Následne otvorte Epic Games Launcher a znova sa prihláste cez svoj PlayStation účet kliknutím sem. Po prihlásení už len vyhľadajte Fortnite v obchode. Môžete si ho stiahnuť tu, kliknite naň v knižnici, nainštalujte a bude fungovať váš PS5 účet aj na PC. Ak vám to pomohlo, potešil by ma váš like. Dovidenia.